Ako to teda bolo? Otvoril sa ten druhý západný front práve tým D-Day vylodením? Ten termín po otvorení druhého frontu samozrejme je spojený s vylodením Normandii. Nový podcast televízie JOJ o našej minulosti. JOJ History. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Príjemný dobrý deň, milí diváci. Vítajte pri novej časti nášho podcastu, ktorý sa primárne zaoberá dabingom. Dnes moje pozvanie prijal muž, ktorého by sme mohli označiť ako hlas televízie JOJ alebo crème de la crème slovenského dabingu. Spomeniem napríklad mená hercov, ktorým hlas prepožičal napríklad Robert De Niro, Chuck Norris alebo Harrison Ford. No a mohli ste ho počuť naozaj aj v promo ukážke. Nebudem zdržiavať. Mojím hosťom je dnes Peter Rufus. Dobrý deň. Dobrý deň pekne. Ďakujem za pozvanie. Takže ako sme vás mohli počuť, váš hlas môžu diváci poznať taktiež aj z našich upútaviek. My ale začneme tým najnovším, a to je najnovší film o Indianovi Jonesovi, ktorý šiel do kín na konci júna. Čo by ste nám mohli povedať k tomuto, aký je váš vzťah vôbec k hercovi Harrisonovi Fordovi alebo k celkovo k tomuto univerzu? Ja som už na túto tému trošku si dovolil aj nemiestne zažartovať, že Harrison Ford je tak trošku členom mojej rodiny, len on o tom chudák nevie. Už ho dabujem viac ako 30 rokov. Daboval som aj tú predošlú časť Tajomstvo kryštálovej lebky pred 15 alebo 16 rokmi, nepamätám si už presne, a potom teraz túto časť. Tie predošlé časti, myslím, že sa do slovenského dabingu tie prvé tri asi ani nedabovali. Nie som si tým istý, lebo to bolo v 80 rokoch. Veľmi rýchlo má Harrison Ford presvedčil, že napriek tomu, že vyštudoval drevárinu a bol teda tesárom, že je excelentným hercom. Všetky jeho kreácie, ktoré som mal tú čest dabovať, som bol veľmi rád už len kvôli tomu, že keď si stanete pred mikrofón a pozeráte sa na tú obrazovku a vidíte, čo ten človek tam dokáže dať do toho výrazu, tak je to pre vás istým spôsobom aj škola. Za to som ja veľmi vďačný. Nadviažem na to spojenie, čo ste povedali, že je súčasťou vašej rodiny, ale možno o tom nevie. Stalo sa vám, alebo mali ste to šťastie, že niektorého z hercov, ktorého dabujete, ste stretli, prípadne ste dostali spätnú väzbu? Spätnú väzbu som, myslím, nemal to šťastie ako kedysi František Filipovský s Louisom Define. To sa mi nestalo, ale ani dokonca sa mi nepodarilo stretnúť sa s nejakým z tých hercov, pretože oni žijú tam, ja žijem tu a ja nie som až taký návštevník filmových festivalov zahraničných, že by som sa tam mohol nejako etablovať. A teraz som mal takú príležitosť, ktorá ale sa nestala skutočnosťou. Bol tu cez víkend Chuck Norris, ktorého som daboval snáď všetky filmy, ktoré u nás vôbec boli vysielané, vrátane Texaského Rangera, čo bolo tuším nejakých 150 dielov alebo koľko, so Števom Mandžárom, so zosnulým režisérom, vynikajúcim režisérom slovenského dabingu. Tak keď som to sledoval v médiách, tak si hovorím, no, asi by nebolo príhodné prísť za ním a povedať hello, I am your voice in Slovak Republic. Bolo by to príliš asi odvážne, alebo tak som zostal ticho. No, povedal som si, zavolali. Tak, nezavolali. Ono tam som tak naozaj smeroval, tak nepriamo. Si mi to zodpovedali, teda ste sa s ním nestretli. Prepáčte, že som vám predbehol myšlienky. Ja som tak očakával, či ste sa náhodou s ním nestretli. Nie. Ale keď sme spomínali ešte Indiana Jonesa, tak ja by som sa chcel dotknúť takej témy, ktorá v súčasnosti rezonuje, a to je niekedy dabovanie ako keby do čiernej dotmy. A myslím, že ste niečo podobné zažili priamo pri Indianovi Jonesovi. Fú, tak nie. Táto produkcia sa k nám chovala slušne, myslím ako z americkej strany voči slovenskej strane, ale produkcia, tiež to bol Harrison Ford, ktorého som daboval, a to boli Hviezdne vojny, najmä posledný diel, alebo teda predposledný diel, kde to bol asi môj najťažší a najnepríjemnejší dubbing, napriek tomu, že toho herca mám naozaj rád.
čo som už aj povedal. Mali sme miesto toho, aby sme videli celý obraz, mali sme len čiernu obrazovku a taký krúžok, taký výkroj, v ktorom sa objavila jeho hlava v čierno-bielom, ani nie v farebnom, a len rozprával repliky, ktoré som ja mal na ňo nahovoriť. Ale ani len súvis s tým, komu a prečo tú repliku adresuje, ten tam tiež nebol. A len som musel režisérovi Ivanovi Lacovi dôverovať, že vie, čo odo mňa chce a prečo to odo mňa takto chce. Ja som sa potom k tomu aj trošku kriticky vyjadril v zhodou okolností v relácii Top Star v Jojke. A vyrobil sa z toho dosť nešťastný zostrih a vyzeralo to ako veľké odsúdenie z mojej strany, ale musím povedať, že nebyť nekonečnej trpezlivosti producenta, pána Hájeka a režiséra Ivana Lacu, neviem, ako by ten dubbing dopadol. Pretože toto som už považoval za ďaleko, ďaleko prekročenie červenej čiary slušnosti. Mnohí herci hovoria, že nedokážu sami seba počúvať. Ako to je vo vašom prípade? Dokážete si napríklad ten film už nadabovaný pozrieť? Toto je veľmi zaujímavá otázka. Ono sa to totiž stáva na začiatku kariéry. Aspoň u mňa individuálne to bolo tak, že ja som, keď som sa prvýkrát počul cez reproduktory moju nahrávku, môjho hlasu, tak som neveril, že som to ja. Hoci som si pamätal, čo som nahral a že počujem to, čo som nahral. Dlho mi trvalo, neviem, či sa to nedá rátať na mesiace, ale určite to bolo viac ako rok, kým som si zvykol na to, ako znie môj hlas, ale na základe toho poznania som začal trošku inak formulovať aj svoj hlasový fond, aj svoj hlasový prejav. A teraz už počujem, keď s vami rozprávam, vlastnými ušami to, čo zaznie z reproduktorov. Je to presne to isté. Vedeli by sme dať aj nejaký taký návod možno začínajúcim dáberom alebo ľuďom, ktorí toľko skúseností ako vy nemajú, že ako si na ten svoj hlas zvyknúť? Neviem, či na to existuje návod, pretože zažil som množstvo dnes už veľmi zdatných dabingových hercov alebo kolegov, ktorí sa pohybujú pri práci za mikrofónom, ale aj pred kamerou, ktorí ako deti prišli k mikrofónu a okamžite, ľudovo povedané, strieľali repliky na prvú ostru. Čiže tam je to otázka toho obrovského talentu. Ale samozrejme, že k tomu treba obrovské množstvo aj práce. No a aj môj návod bol taký, že keď som začínal, tak som nevedel, čo so sebou a ako to celé spracovať. Ja som mal takú knižnicu od povaly po zem, alebo od zeme po povalu. A tu som si celú po nociach čítal nahlas. Tak som prečítal svoju knižnicu a tak som si vlastne vypestoval hlas, aj tvorbu tónu, intonačné krivky a tak ďalej, všetko, čo s tým súvisí. Keď spomíname tie ťažké začiatky, ako si spomínate vy na tie svoje, čo bolo napríklad také prvé, čo si pamätáte, že ste dabovali a aké máte na to spomienky? Ja som začínal kedysi ešte ako chlapec v pubertálnom veku v Košickom televíznom štúdiu, tam na Rastislavovej ulici bolo dabingové štúdio a tam som 16-ročný prvýkrát stal pred mikrofónom a bolo to veľké trápenie. To nebolo, ako som spomínal, tieto talentované deti tu, čo som mal možnosť stretnúť, keď som začínal tu už v Bratislave po Vysokej škole muzických umení. Tam som sa teda trápil, ale bolo mi to treba, pretože som si uvedomil, že to nie je ľahká robota, že tá koordinácia naraz troch pozorností, zraku, sluchu a reči a zároveň aj toho, čo je na obrazovke a okamžite spracovať presne podľa obrazovky to, čo je v tom texte, že to je dosť náročné, že to chce tzv. Veľmi rýchly predzápal a hlavne v tej hlave vám to musí fungovať. Musíte byť stále veľmi tip-top, by som povedal, pripravený. Takže toto mi trvalo, kým som sa to naučil. Ale potom prišla Vysoká škola muzických umení, kde sme samozrejme dostali nejaké tie základy. A hoci teda vtedy predmet ešte práca za mikrofónom nebol v učebných osnovách,
Ale tým, že sme po absolvovaní prvého ročníka mali šancu ísť do nejakých tých ponúk v rámci televízií, tak sme sem tam si takto vyskúšali a step by step od malilinkých až po trošku stredné role sme sa snáď pohybovali už aj v tom profesionálnom priestore. Takže tak nejak to bolo a začalo. Nedá mi to ešte nespomenúť, ako som v úvode načrtol ste dlhé roky našim hlasom našej televízie. To je pravda. Ako si spomínate na začiatky práve v televízii, veď vy ste dlhé roky pôsobili aj v iných televíznych subjektoch, alebo televíziách, teda nazvem to tak? Ak som pôsobil aj v iných televíziách, tak tiež len ako dabingový herec, ale nikdy to nebol ten výlučný, exkluzívny hlas danej stanice. To som nikdy nebol. To sa stalo iba tu v televízii JOJ. Viem, že televízia JOJ robila rozsiahly celoslovenský casting na túto pozíciu. A ja som mal to obrovské šťastie, že som ten casting absolvoval ako víťaz. A dodnes som pred tým mikrofónom. Pravdou je, že keď som nastúpil pred 18 rokmi, tak už som mal za sebou stovky postav a rozhlasových hier a neviem čo všetkého. Čiže tá skúsenosť s mikrofónom tu bola dosť veľká. Ale prišiel som na to, že robiť upútavky je úplne iná kategória práce a iný spôsob práce, ako som doteraz za celé tie roky mal šancu spoznať. Takže vďaka trpezlivosti ľudí, ktorí ma uvádzali do tohto sveta upútavok, po roku sa už dali moje upútavky počúvať. Tak asi tak. Vieme si to rozmeniť aj nadrobne, aby diváci vedeli napríklad, v čom sa liší práve to načítavanie upútavek od klasického dabingu, od rozhlasových hier a tak ďalej, alebo od načítavania audiokníh. Má to niečo spoločné s reklamnými spotmi, ktorých som tiež nahral nespočetné množstvo. Myslel som si, že to má niečo s tým spoločné. Takmer má, ale viac menej nemá. Pretože tam tiež na veľmi krátkom úseku musíte vyjadriť všetko, čo má obsahovať ten tovar, ktorý ponúkate, či je to bankový sektor, alebo nejaký obchodný tovar, alebo hocičo. Kdežto tu ponúkate filmové dielo, nejaký vážny produkt, na ktorom sa pracovalo niekoľko rokov, až kým neprišlo na obrazovky v konečnej fáze a podobe. A na to sú typewritery, to sú ľudia, ktorí pozrú celý film, alebo si preštudujú všetko o tom filme. A do tých pár viet, ktoré sú povolené, aby odzneli v tej upútavke, musia dať niečo, čo síce nenačrtne celkom obsah filmu, ale predsa len ho tam nejako naznačí. Ale hlavne musí tým obsahom toho textu pripútať, preto sa to volá upútavka, pripútať toho poslucháča, diváka na to, aby mal záujem si pozrieť ten film. A tomuto sa hlasovo prispôsobiť je dosť náročné. Takže mne chvíľu trvalo, kým som všetkých naučil, že prosím vás, ja by som rád videl obrázok a presne potrebujem vedieť žáner filmu. Pretože tú istú upútavku môžete prečítať ako komédiu, ako drámu, ako romantický rodinný film, ako horor. No skrátka, tých možností je strašne veľa. A vyznievajú potom veľmi smiešne, keď ja zrazu neviem, aký žáner tam je, tak väčšinou tomu zvukárovi chudákovi nahrám 5-6 verzií, každý iným spôsobom, a ten strihač si potom vyberie tú danú verziu, ktorá pasuje k tomu žánru. Nieraz sa mi stalo, že ani to nebolo celkom dobré a prišiel som znova nahrať a už potom presne som videl aj uputavku, aj hudbu, aj charakter filmu, aj žáner, všetko. A potom to ide automaticky. Dalo by sa povedať, že automaticky, keď to viete. Hovoríte, že rok trvalo, kým ste si zvykli na svoje upútavky. Opäť, ak môžeme ísť trošku pod kožu, trošku za oponu, a či by ste nám vedeli dať nejaký taký návod, nejakú techniku, ako keď človek sa dostane k upútavkám alebo podobne, ako aby by jeho upútavky boli tiež znesiteľné. Nejaké know-how, ak nám viete odozdať. Záleží od toho... Vy nedáte pokoj. Záleží od toho, čo, ako chcú, aby tie upútavky zneli. Lebo
môžu znieť veľmi príjemne hlasom, ktorý disponujete v prirodzenej forme, alebo potom niečo podobné, ako ste počuli na úvod tohto podcastu, že tam dáte taký ten trošku dramatický tón, hej, a históriu vidíte na podcaste JOJ 24. To je jeden. Históriu vidíte na podcaste JOJ 24. Históriu uvidíte na podcaste JOJ 24. Tých možností je strašne veľa a môžete si z toho robiť srandu, ale vždy je to v konečnom dôsledku veľmi vážny projekt. Hlasivky sú predsa len sval a ako si spomínate, keď ste Kvantum naozaj toho nadabovali, mali ste niekedy aj hlasové problémy, prípadne ako sa o hlasivky staráte? No to je veľmi ťažká téma. Ja som mal to šťastie, že tým, že neviem, či to bolo tým, že som si za mladí, ako začínajúci člen v Národnom divadle, po nociach čítal tie knihy na hlas, že ten hlasivky, lebo je to sval, to sú dva svaly. A keď ten sval vycvičíte neustálým pracovaním, to je ako keď idete do posilňovne a cvičíte tie svaly, tak máte silné tie ruky, aj nohy a všetko a telo a ste zdraví a funguje to. A nič vás nebolí. To isté je s hlasivkami. A možno to bolo tým, ale mne sa naozaj za vyše, no, skoro 50 rokov profesionálnej kariéry nestalo, že by som pravidelne prichádzal o hlas. Stalo sa mi to dvakrát a teraz, zhodou okolností, keď ste spomínali toho Indiana Jones, tak ja neviem, či to bolo tým, že sme všetci boli po korone a naše imunity boli narušené. Niečomu som podľahol a bolo to tak komplikované a kombinované, že som mal pocit, že mám zápal mozgových blán, potom hrdlo ma strašne bolelo, neustále bolesti v dutín, hrozné bolesti priedušiek a nebyť zásahu mojej lekárky, ktorá sa o mňa už roky stará, tak ja som po prvej asi štvrtine Indiana Jonesa, to bola tá prvá časť, kedy je on mladý v tom filme, potom prichádza jeho skutočný vek, 73 až 80, neviem presne, koľko tam má ako postava. Takže najprv som nahral toho mladého, potom som na 3 týždne ochorel, takže som sa vážne bál, že už neprehovorím, lebo ja som povedal 3-4 vety a okamžite som sypel. A tak to nebolo, možno ma počuť. No a našťastie zvolila správne antibiotika pani doktorka a ja som bol dosť disciplinovaný pacient, pretože kým to máte, tak si to neuvedomujete. To je typická ľudská vlastnosť. To je ako zo zdravím. A keď ho začnete strácať, vtedy si uvedomíte, ako veľmi sa bojíte o to, že ho stratíte. A ja som sa vtedy veľmi bál, že prídem o tento hlas. No našťastie sa mi vrátil a mohol som dodabovať film. Takže aj toto je skúsenosť. Takto sa to stalo. Pevne dúfam teda, že vás takéto podobné choroby a neduhy budú obchádzať, pretože naozaj váš hlas sa veľmi príjemne počúva, čo určite aj Kvantum našich divákov. Ďakujem veľmi pekne. Ocení. A ak sa vás môžem spýtať z toho, z tej pestrej palety hercov, ktorí ste dabovali, ktorý herec ako taký, ktorá postava vám prirastli k srdcu a prečo? Fú, tak toto ste mi teda dali. No, idem z prvej, dobre, ako si budem spomínať. Najviac vo mne zarezonoval Rain Man Dustina Hoffmana. To som práve robil s tým pánom režisérom Manžarom a partnera mi tam robil Stano Král, tiež výborný dubbingový herec, ktorý robil Toma Cruisa. Tak to bol taký profilový film. Potom Voľný pád, to bol Michael Douglas, tak tam som si vyskúšal všetky jeho polohy snáď. Zaujímavá práca pre mňa bola zase na Bruceovi Willisovi. Tých filmov bolo viac, ale ten piaty element, za čo som dostal dokonca kedysi aj Zlatú slučku, tuším, to je bolo také ocenenie kedysi. To už je dosť rokov dozadu. Píše 20, ale to ste museli povedať. Áno, je to 23 rokov, správne. Tak to bola zaujímavá robota. Čo ma veľmi oslovilo, bol, neviem si spomenúť na meno toho amerického herca, ktorý hral reverenda Camdena v Siedmom nebi.
to bola moja dlhoročná partnerka Kamila Magálová pri mikrofóne a tam vyrástla moja dcerka Tereska, ktorá bola vtedy veľkou dabingovou hviezdou, nadabovala Pocahontas a neviem čo a teraz žije v Amerike. Tak to, ona, to si pamätám preto, že koľko sme to dabovali, bolo to presne 11 rokov pre televíziu Markíza. A ona začala ako trojročná dabovať postavu Ruty a končila ako 15-16 ročná. Potom odišla do Ameriky, už sa sem nevrátila. Ale aj ten seriál sa skončil. Tak to bolo také, také ľudské to bolo. To ma teda oslovovalo na tom najviac, lebo vždy tam bolo nejaké to poučenie, ale nie takéto ortodoxné, také tie kánony, aké sme zvyknutí počúvať z tých rádoby svätých úst. Tak toto bolo také naozaj ľudské, človeka sa dotýkajúce. A ďalšie filmy, no tento Harrison Ford ma veľmi oslovoval. A potom kedysi v Amerike Robert De Niro, to je taký kultový film, kde bol najprv mladý a potom vlastne starý. A tam som si spomenul na slova človeka, ktorý upravoval dialógy, a to je tiež kolega, výborný herec Jožo Šoňavský, ktorý vtedy povedal zaujímavú vetu, Robert De Niro je schopný zahrať aj smetný kôš. A to je už také vyznamenanie, že fakt som si to vtedy uvedomil. No a z kreslených filmov snáď Tintinové dobrodružstva Spielbergové, tam som, teraz sa pochválim trošku, som dostal takú zvláštnu pochvalu, keď prišiel môj už terajší kolega z kina, ja som vtedy nebol na premiére, a to bola rola opitého ruského kapitána na námorníka na lodi. Tí, ktorí ho videli ten film, tak vedia o čom. A povedal, že vy ste to tak hrali, že ja som išiel opitý z kina. A hovorím si, ďakujem veľmi pekne, to je nádherná poklona. To je krásny kompliment. Tak to. Keď už ide o tie množstva pochvál a prípadne ocenení, ktoré ste dostali, čo to pre vás znamená? Je to zvláštny pocit, ja si na to nechcem povedať, nepotrpím. Jednoducho je to pre mňa také pohľadenie za to, čo človek robí, lebo snažíte sa to robiť, počúvate kopec kritiky na slovenský dubbing, to sú väčšinou ľudia, ktorí rozumejú všetkému, len tomu niečo kritizujú. To je dnes na sociálnych sieťach asi najčastejšie ja účastníkov sociálnych sietí. Ale je to, no čo vám poviem, je to dobrý pocit, keď vám niekto takto povie, že fajn, dobre, ďakujem veľmi pekne, dobre sa to počúvalo. Spomínajúc odchod vašej dcery do zahraničia, vy, čo sa týka odchodu, ste v 92. natočili svoju poslednú inscenáciu a rozhodli ste sa teda ísť do toho dubbingového sveta naplno. Prečo? Ja som sa stal členom Národného divadla v roku 80 oficiálne. Bol som tam do 92. aj niečo, nejaký ten mesiac. A počas tých 12-13 rokov, lebo to som išiel rovno zo školy do divadla, som mal možnosť vyskúšať si naplno celú tú škálu profesionálnych záležitostí týkajúcich sa hercov. Čiže to bol, či bol dubbing, či to bol rozhlas, či to bola televízna tvorba inscenácií, alebo dokumentárne filmy, alebo televízne filmy, alebo dokonca tu na Kolibe slovenské filmy, alebo potom ešte aj koprodukčné filmy s Barandovom, s Mosfilmom, s nejakou nemeckou produkciou, nepamätám si už za akú som hral. A takže vlastne som mal tú možnosť, ešte k tomu samozrejme divadlo, ja som hrával, keď som si urobil priemer, tak za tých 13 rokov, čo som bol v Národnom divadle, vyše 23 predstavení mesačne, čo je naozaj dosť. A tak som vlastne uvažoval, že kde, čo, čomu sa venovať, pretože celý život si myslím, že ak sa venujete všetkému, čo vás v živote stretne, tak nemôžete nič obsiahnuť dokonale. Prosto nemôžete sa dostať do hĺbky toho problému. To integrované herectvo je síce úžasné a
samozrejme máme mnoho aj v súčasnosti už veľmi kvalitných hercov, ktorí robia jedno, druhé, tretie, aj štvrté a robia to vynikajúco. Nechcem menovať, aby som nevymenoval niektorých, ktorých si to tiež zaslúžia, ale určite si diváci vedia predstaviť, koho mám asi na mysli. A len ja som v tom čase sa rozhodoval, čo z toho si vybrať, lebo úprimne nepáčilo sa mi skákať od jedného k druhému, k tretiemu, k štvrtému. Prišlo mi to také nekompletné, aj keď to vlastne bolo kompletné. A potom mi zarezonovalo v 92. Jedna taká spomienka, kedysi som na Levočskom recitáli ako tesne popubertálny recitátor recitoval v ústave pre slabo vidiacich ľudí a v porote tam bol Andrej Ferko alebo jeho otec Vladimír Ferko, nepamätám si, jeden z tých dvoch, a keď som skončil, tak si zobral slovo a povedal: na Slovensku sa nám narodil medený zvon. A ja som celkom tomu ako chlapec vtedy nerozumel, ale potom zrazu toto mi zarezonovalo v 92. a hovorím si, však to, čo ti Pán Boh dal, tomu sa venuj. Nesnaž sa robiť niečo na silu, čo ti nechutí. Aj keď to robiť vieš. A toto mi chutí. To musím povedať, to je tak na okraj možno. Robím to vyše 45 rokov a stále mi to chutí, stále ma to baví, stále tam chodím rád. A dokonca som ten, ktorý, aj keď má veľké zástoje, tak ja som ten, kto zabáva tých druhých, aby nemali trému, že sú so mnou pri mikrofóne, alebo vôbec niečo podobné. Lebo ja som to ako mladý zažíval, keď som stál pri mikrofóne s takými majstrami, ako bol Chudí, ako bola Soňa Valentová, ako bol Palo Mikulík, Ľubo Roman. Tak to bolo pre mňa neuveriteľné. Milan Kňažko. A keď som videl, jak oni z tej svojej výšky, z tej veľkosti dokázali pochopiť, že ja mám trému, najmä Pálo Mikulík, to bol teda neskutočný človek, tak si hovorím, toto sú moje vzory, tak prečo by si to nerobil teraz ty, keď už si skoro v ich pozícii? Opäť nadviažem, koho teda považujete za takého barda slovenského dabingu? Fú, no tak nesmiem zabudnúť na meno Eduard Bindas. To bol pán herec, ktorý mal takú pamäť, že on vtedy sa robilo úplne iným štýlom, ako sa robilo dnes, ako sa robí dnes. Vtedy boli tzv. Slučky, dodnes sa ten terminus techniku zachoval. To boli filmové pásy, ktoré boli na začiatku, na konci spojené a trvali 30 sekúnd a vo veľkej filmovej takej premietačke sa takto točili dokola. Kým sa to ten kúsok nenadaboval. A Edo Bindas bol taký, že on sa takto na to pozrel, otočil sa chrbtom, aj mikrofón si dal, ale môžeme ísť ostru. Všetci zakúkali jak púci, že čo to robí. A on to presne do tmy, teda nevidiac na obraz, nadaboval. Bez toho, že by mal slúchadka. Dneska máme slúchadla. Čiže sme ešte orientovaní zvukom. Tam tie slúchadla neboli. To on videl na obrázku, potom sa vypol zvuk, ešte raz si to pozrel, otočil sa a bol schopný to nadabovať. To bol chlap, ktorý ma naučil, alebo od ktorého som sa naučil tú ľahkosť prístupu k tej robote. To je na tom asi to najdôležitejšie. Takže to bol pre mňa taký v mojich začiatkoch bard. Potom som samozrejme tých, ktorých som teraz menoval, veľmi obdivoval. No, Dušan Jamrich, to sa nedá opomenúť tiež. To bol ináč môj profesor na vysokej škole, jeden z najlepších, ktorí ma kedy učili. Takže tam to boli takí tí, od ktorých som sa učil. No a nemôžem opomenúť Stana Dančiaka. Hej? To bol Derrick. Seriál Derrick. Ale aj mnohé iné veci, ktoré už potom daboval Alfa, ak si spomínate. Áno, moja generácia. No vidíte, takže to si ja spomínam ešte na neho, Stano. Hej. To boli krásne časy.
Vy taktiež dlhé roky ste hlasom súdnej siene u nás. Chcem sa opýtať, že či bol nejaký... Viem si predstaviť, že v drvivej väčšine sa viete odosobniť od toho, čo sa tam deje, alebo celkovo aj vo filmoch. Ale je nejaký moment možno v tejto súdnej siene, kedy ste sa napríklad rozčulili, že čo sa tam deje a prakticky ste ako keby nedokázali byť profesionálni? Stalo sa niečo takéto? Stáva sa mi to, ale pri týchto dabovaných veľkých filmoch. To sa mi stáva. Ale potom sa musím nejako odosobniť a zvládnuť to profesionálne. To je moja slabina, to sa tu na verejne priznávam k tomu. To by sa profesionálovi totiž nemalo stať. Ale tam som od toho oslobodený pri súdnej sieni, pretože ja ten príbeh iba vytuším. Ja dostanem text v štúdiu, v ktorom nie je obrazovka. Čiže ja to nevidím a nemám celý scenár celej relácie, čiže neviem presne, o čo ide, len vytuším z toho úvodu, z toho stredu, alebo už prosto kam sa umiestni ten text, aj z toho záveru, čo sa vlastne stalo. Takže snažím sa to čo najviac odosobniť, ale aspoň nech má ten divák alebo poslucháč pocit, že som zapojený do toho deja, tak tam dám taký mierne dramatický podtón. To je také klišé, ktoré sa tak robí a to by som sa nemal priznať. Moja generácia zažila prakticky Harryho Pottera, tento fenomén. Mm-hmm. A my sme boli dokonca ako keby rovesníci s Harrym, takže každý rok, keď on postupoval na Rockforte, tak my sme boli v tom istom veku. A chcem sa vás teda logicky opýtať na dubbing profesora Quirrella, ktorého ste dubovali v prvej časti. Áno. A potom následne ste aj iné postavičky v tých ďalších častiach, menšie postavičky dubovali. Hey. Chcem sa opýtať, ako ste vy vnímali tento fenomén, pretože naozaj obrovský boom prišiel s týmto, či už to bol napríklad aj Pán prsteň, ktorý sa bol potom aj ako rozhlasová hra, alebo takto. Áno. Harry Potter okolo toho bol naozaj cavik. Áno. Ako ste to vnímali vy, ako si na to spomínate? Viete čo, zaujal som k tomu veľmi profesionálny vzťah, pretože bol to jeden z tých množstva filmov, ktoré som nadaboval predtým, alebo aj potom. Takže ja som tohto herca veľmi obdivoval, žiaľ Bohu, už nie je medzi nami. A veľmi ma zarmutila správa ináč a prekvapila, že skonal. Ale rád som ho daboval. Potom bola aj taká Všetky podoby lásky, alebo tak nejak vianočný film, taký poviedkový, kde on v jednej poviedke bol, tiež som ho tam daboval. Bol skvelý herec. A to bolo pre mňa prínos. Inak som Harryho Pottera vnímal len ako otec svojich detí, ktorí s nimi museli ísť na to do kina. To je všetko, čo vám k tomu viem povedať. Rozumiem a ďakujem. Ak môžem opäť sa vrátiť k Harrisonovi Fordovi, mňa napríklad zaujalo, že vy ste ho ešte aj vo filme Bruno dabovali, kde sa objavil na pár sekúnd. A tu sa chcem opýtať, lebo niekedy si zahraničné firmy ako keby želajú tých istých hercov, ktorí dabujú to daného herca v iných filmoch. Ako to bolo tu, že či sa už logicky počítalo s vami, alebo bol nejaký taký externý vplyv, ktorý chcel vyslovene, aby ste dabovali v tomto filme? Predsa naozaj Harrison tam mal niekoľko vied iba. Hej, ten zvyk obsadzovať do istých tvári, istých zahraničných hviezd tie isté hlasy vznikol tu v Československu bývalom, v Čechách. Hej, český dubbing kedysi veľmi dominoval a bol veľmi dobrý. A to vymyslela K.M. Vallo. Veľmi, veľmi známa režisérka, ktorá doslova vytvorila zoznam, tou svojou tvorbou, vytvorila zoznam hlasov, ktoré patria tomu, alebo tomu, alebo tomu hercovi. A oni to striktne dodržiavajú. Na Slovensku to trvalo sadu rokov, nechcem povedať koľko, kým sme čiastočne prikročili k takémuto istému obsadzovaniu, aby si ten divák, ktorý je už zvyknutý na ten hlas, nejak nemal pocit vyrušenia, že preboha je tu tento herec a však on teraz rozpráva iným hlasom. Čo je to za hlúposť? Mnohokrát sa potom stalo, že rozčarovaný divák to vypol. Hej. A ja som rád, že v týchto zahraničných provenienciách existuje tento zvyk, že oni si žiadajú tohto herca, lebo je na ňo prosto navyknutý divák a on nechce prísť o sledovanosť. To má aj túto súvislosť. Takže áno, vznikol aj u nás taký nejaký,
neviem, či oficiálny alebo neoficiálny zoznam hlasov, ktoré patria tomu alebo tomu hercovi a automaticky nás potom oslovujú. No tento prípad bol aj u Harrisona Forda, kde sa producent zahraničný, americký, spätil, alebo respektíve, neviem už kto to bol z tých subdodávateľov tomu producentovi, že dobre, ale poďme robiť casting na Harrisona Forda. A na tomu režisér, Strapec, povedal, že ale veď on ho robí vyše 30 rokov. No dobre, ale do kina ho ešte nikdy nerobil. A aký je v tom rozdiel? A vtedy sme mali to šťastie, že uznali tento argument a mohol som ho robiť. Takže áno, je tu vždy požiadavka. Ten, ktorý ho doteraz robil, bolo by dobre, keby ho robil aj ďalej. Priznám sa, že v mladom veku bol film Pestúnka môj obľúbený a sa teraz za to hanbím. Prečo? Ale dopomohli ste práve tomu vy svojim výkonom, keď ste dabovali Hulka Hogana. Ja si pamätám tú scénu, keď on tá korba tancoval v tej ružovej sukničke a tak ďalej. Celkovo bizárna postava, ale mne sa páči aj ten koncept, že naozaj veľmi mužný hlas dabuje takéhoto muža vo filme Pestúnka, kde on sa teda stará o malé deti. Hej. Ako si spomínate napríklad na takýto bizárny film? Je to vždy istým spôsobom, nechcem použiť to slovo, ale musím, iné mi nenapadá, výzva trafiť sa do jeho polohy, aj keď normálne má inú polohu. Hej? To bolo ako napríklad u Dustina Hoffmana Tuci, hej? A u tohto Bože, Števo Skrúcaný ho daboval, už je mŕtvy. Tiež hral ženu. Bol otec Robin svojich detí. Williams. Robin Williams, ďakujem veľmi pekne, nenapadlo mi meno. Áno. Tak je to vždy pre toho herca obrovská výzva. Lebo on, ten herec, ktorý je na obrazovke, používa tiež dva hlasy. Hej? Alebo dve polohy. Niekedy aj viac. A vy sa musíte nejak k tomu dostať. A tu je to zaujímavé na tom, čo málo kto chce pochopiť z tých zahraničných producentov, že oni chcú strašne, aby sme boli presne taký istý hlasovo aj intonačne, ako ty a naši americkí kolegovia. A to nejde. Nejde, pretože keby sme to robili, tak to znie veľmi smiešne pre slovenské ucho. Každá reč má svoje vlastné intonačné krivky aj logické krivky. Hej. A to sa my snažíme presadiť a keď to diváka neruší, tak vtedy je ten dubbing dobrý. Vy ste si herca Sira Iana McKellena tak pekne podelili viacerí. My sme tu rozoberali, že práve Harrison Ford patrí vám, ale ja by som to nedoplnil. Nie, Harrisona Forda robil aj Janko Kroner, kedysi dávno. Áno, niekoľko filmov, áno, ale väčšinou teda naozaj aj mená, ktoré som spomínal, tak sú prisúdené ako keby vám. Hej. Ale čo, aby som to naozaj nedoplnil, tak vy ste dabovali Iana McKellena v Da Vinciho kóde. Leopold Havel ho daboval napríklad v Ságe Pán prsteňov, Dušan Jamrich v X-menoch, áno, ako Magneta, Marian Slovák v Hobbitovi zase, áno, a František Kovár potom v jednej časti X-menov Budúca minulosť. Takže či tu je nejaká taká skrytá rivalita, alebo sa podpichujete? Ja som vám veľmi vďačný za túto otázku, pretože toto sa stále niekde chce na silu riešiť a robiť z toho nejaké šme, ktoré by malo byť zaujímavou novinárskou témou. Omyl, vážený. Viete si predstaviť orchester a jeho dirigenta? Tak to je režisér, ten dirigent, a ten orchester tých hlasov si skladá on. A on najlepšie počuje, ako by ten orchester mal znieť v tom danom filme. A ideálny prípad je, keď to na prvé počutie on obsadí a dostane presne to obsadenie do štúdia. Že teda tí herci vtedy majú ten čas. Vtedy ten film znie určite dobre. A je jedno, kto ktorého herca robí, lebo to v tom orchestri musí práve v tom filme znieť. A nikto, okrem pár jedincov, z toho nerobí nejakú vedu. Ty si mi zobral herca, ty si mi zobral postavu, ty čo si to urobil. Niektorí dokonca telefonujú v noci, že toto, prečo si to daboval, ty veď to patrí mne. Je to strašná hlúposť, pretože ja som, vidíte, Jožo Vajda tu bol prednedávnom, tak s ním sme sa bavili na tému Depardieu,
A ja som mu povedal, prepáč, že som robil Depardieho, lebo viem, že ho robíš ty. A čo si, ty si budeme deliť hercov? Režisérovi to sedelo, tak to bolo v poriadku. No. Takže nikto z toho medzi nami vedu nerobí a nerobte ju, prosím. Neviem, komu sa mám prihovoriť v tých novinách, ani vy. Je to smiešne. Práve preto som sa dotkol tejto otázky, lebo často rezonuje. Hej. Ale toto bol taký konkrétny prípad, ktorý aj mne udrel do očí, že ako práve takáto naozaj herec par excellence bol podelený viacerým. Áno, áno. Je to asi tak, ja robievam aj Dustina Hoffmana, aj Roberta De Niro. Hej. A teraz môj foter je Lotor, hej. Tam je aj Dustin Hoffman, aj Robert De Niro. A teraz komu prisúdiť? No, dali Dustina Hoffmana Marošovi Kramárovi a ja som si ponechal, mne ponechali Roberta De Niro a bolo to výborné. Maroš bol skvelý. Hej? Ale potom sa stalo Vrtieť psom, krásny film, pomaly už kultový, a tam bol Dustin Hoffman a Robert De Niro. Ale tam som sa na Dustina Hoffmana hodil tomu režisérovi práve ja. Na toho polobláznivého producenta, ktorý tam vytvára vojnové dejiny, ktoré sa vlastne nestali. Hej. A Robert De Niro, tam je taký tá šedá eminencia, no toho robil Maroš Slovák. A zase to bolo skvelé. Takže to je jedno. Ide o to, aby to tomu režisérovi sa podarilo obsadiť tak, že to bude pasovať. Podobne som sa pána Vajdu pýtal, pretože predsa len prišiel do kin film Expendables, kde on daboval naozaj celé roky týchto akčných hrdinov a teraz čo s tým. Alebo viem, že aj vy ste dabovali napríklad aj Shona Conneryho a predsa len, veď si zoberme aj poslednú krížackú výpravu alebo krížovú výpravu. Tretia časť, tam sa objavil naozaj Harrison Ford aj... No? Aj Sean Connery, takže to je asi bežné, že sa toto stáva. Stáva sa to, áno, áno. Ja som Seana Conneryho robil kedysi dávno, keď okolo 40-ky, čiže to 25 rokov dozadu. Tuším, to bol Král Artuš, alebo niečo také. To bola taká výpravná rozprávka historická. No a potom už myslím, že ho robí výlučne Ivo Romančík. Veľmi dobre. Vy sa venujete dlhé roky aj Chariče a boli ste prezidentom mereckej obce. Poďme si toto rozobrať, taktiež tieto ďalšie vaše Bože, to je téma. Funkcie. No, čo sa tej Charity týka, tak som verný jednému združeniu vďaka dáme, ktorá ho vedie, ktorá ma nasmerovala týmto smerom kedysi dávno. Je to Plamienok, ktorý podporuje neviem koľko, 12-15 rokov, možno dlhšie. A to je veľmi citlivá téma. Takže tam kedykoľvek treba, tak som k dispozícii. To je jedna vec. A čo sa týka Hercegovej obce Slovenska, no tak to... ja som bol kedysi producentom filmu Ako divé husy. A keď som to skončil, tak som videl tento náš svet aj z druhej strany. A vrátil som sa späť do hereckých radov, veľmi rád, z tohto postu. A vtedy sa stala nejaká vec, že chceli znižovať honoráre a zväčšovať slúčky, prosto znižiť náklady na výrobu. Čo sa deje vlastne odvtedy neustále a stále je to step by step, komu sa čo podarí, ako znížiť a ako prosto si zachovať svoj status. No a vtedy prišli za mnou herci, že potrebujú nejaké meno a že by chceli založiť túto hereckú obec Slovenska. Ja som sa dlho spieral, až som nakoniec súhlasil a oni si ma hneď zvolili za prezidenta. Vtedy sa to tak volalo, nie predsedu, ale prezidenta. No tak také honosné to bolo, možno zbytočne. A tak som to zobral vážne, keď už som dostal túto ponuku. A snažil som sa, lebo vtedy viac menej nebolo iného zárobku pre slovenských hercov, mimo divadelného, ako bol dubbing. Lebo filmy sa nenakrúcali, televízne inscenácie sa nerobili, prosto nerobilo sa nič. To bolo také hluché obdobie, neviem, koľko rokov trvalo. A tak sme vlastne chodili a bojovali sme s
rokovali sme, aby som to povedal slušnejšie, s riaditeľmi jednotlivých televízií, ochrannými organizáciami, s hereckou obcou, s teda hereckou asociáciou v Prahe. Hľadali sa rôzne cesty, ako uhájiť ten stav a aspoň v tom, v tej podobe, v akej bol. No, trvalo to do roku 2007-2008, kedy vlastne na báze samotných hercov celá tá organizácia zanikla. Podarilo sa nám etablovať sa aj na zahraničnom poli, v zahraničných organizáciách, ale bol to dosť nepríjemný boj. A ja som koľko razy musel obhajovať proti vlastnému presvedčeniu záujmy celej tej skupiny všetkých hercov. Pretože zdieľal som mnohokrát aj názory tých, ktorí boli na protistrane, ale nemohol som sa postaviť do individuálnej pozície. Ja budem tak a vy si buďte takto. Vtedy som mal tú zodpovednosť, tak som sa takto choval. No, malo to samozrejme aj isté sankcie voči mojej osobe, pretože zase tí niektorí to brali tak, že to je jeho zásluha, on proti nám bojuje a nechápali, že ja nebojujem proti nikomu, ja bojujem pre niekoho. Kde beriete tú motiváciu stále byť taký pozitívny, ak sa sme spýtali, lebo aj včera, keď sme spolu telefonovali, vy ani neviete, aký príjemný deň ste mi spôsobili. Vážne? Ďakujem. Naozaj tým vašim elánom, kde beriete stále tú motiváciu, ak sa môžem spýtať? Ja neviem, hádam tým pokojom v rodine, ktorý mám, tak to bude asi tým. Lebo ak na to môžem nadviazať, tak vy v zimných mesiacoch chodívate taktiež do kaviarní z takej pasie čítať, bez nároku na honorár knihy. Áno, je to tak. Takže ako vnímate napríklad toto, alebo ak trošku môžem odvočiť, ale predsa len tam taktiež využívate svoj hlas. Máte dojem, že ľudia stále radi vyhľadávajú knihy, a to sa pýtam naozaj ako knihomola, ako človek, ktorý dva roky rozbiehal podcast o knihách, len mám dojem, že ten záujem o knihy ako keby klesal. Aký je váš pohľad? Môj pohľad je, už som spomínal, že som raz prečítal celú knižnicu, potom som tú knižnicu, keď som sa sťahoval, rozdal do verejnej knižnice, ktorá je v Slovenskom rozhlase. Dolu tam je taká veľká vitrína a tam som odniesol vyše 600 kníh postupne. A pre moje veľké potešenie, do týždňa tam neboli. Ľudia si ich pobrali a počítali. Ďalšou inšpiráciou pre mňa je môj syn. On je strašný knihomol. On číta neuveriteľné množstvo kníh rôznych žánrov. A už sme aj dohodnutí, že, lebo vždy je najväčší problém, čo ti kúpiť k narodeninám, aký darček alebo k meninám. Už vie, že knihu. Tak mi kúpi knihu a ja potom, keď nejakú tú knihu sa ma osloví, tak ju čítam tým ľuďom, keď sú už tie dlhé zimné večery, sa stretneme o 7, vždy vo štvrtok, v danej kaviarni, oni si sadnú, dajú si nejaké to vínko alebo čajík. A ja im čítam na pokračovanie knihy. A oni majú z toho veľkú radosť, pretože všetci mi hovoria, a ešte som sa nestretol s iným názorom, že je to úplne iné, ako keď si to ja čítam, ako keď mi to prečítate vy. No a to je tiež také pohľadenie. To je tiež taká odmena, ktorá vás pohľadí. No, tak by som povedal. Jednoznačne. Takže čo sa kníh týka, vždy, keď mám čas, ja som to kedysi zo žartu hovoril, vždy, keď som bol chorý, tak som prečítal najviac kníh. Lebo som od rána do večera ležal v posteli a čítal knih. A dal som sa vyrušiť len tým, že dáke lieky bolo treba zjesť, alebo dáky čaj vypiť. Takže tak. To môžem potvrdiť. A ďalšiu takú zaujímavosť, aspoň podľa mňa, čo som našiel, tak je, vy dabujete aj Dustina Hoffmana, aj Francoisa Clouseta ste dabovali po filme Nedotknuteľný. A oni sa tak trochu podobajú. Som ja mal ten problém. Hovorím si, je toto možné? Oni sú nejak vzdialeno príbuzní, alebo čo? Lebo tam zvoliť ten tón hlasu, to bol problém. Hej? Odlíšiť ho od toho Roberta De Niro a aj toho Dustina Hoffmana. Ale mal som výborného partnera Dana Dangla, ktorý robil toho černošského sluhu, alebo teda jeho partnera. A my sme sa tak navzájom inšpirovali, neviem, či to nebol Danov posledný dubbing vôbec, ale vždy, keď idú, je to už pár rokov dozadu, tak si to rád pozriem, pretože vždy si spomeniem na chvíle, ktoré som s tým Danom pri tom mikrofóne zažil. Bolo to veľmi príjemné. Potom som ho daboval aj v nejakých iných filmoch, kde hral nejakého
stavby vedúceho alebo niečo podobné. A vtedy som si uvedomil, aký to je dobrý herec. Čo bola vaša najväčšia výzva počas vašej kariéry v dabingu? Deň prebudenia. To je film s Robertom De Nirom, kde hral aj tento Robin Williams. Robin Williams? Nie. Dobre som... Williams, oh, áno. A on hral na psychiatrickom oddelení, kde ležali pacienti, ktorí boli v bdelej kóme. Hral človeka, ktorý bol ich lekárom a snažil sa nájsť nejaký spôsob, ako ich prebrať späť k životu. Lebo stále ho trápila myšlienka, či tí ľudia, ktorí nemenne celé hodiny a dni pozerajú jedným smerom a nemenia výraz tváre, či vnímajú to, že tí príbuzní za nimi chodia, čo im hovoria a či vôbec vnímajú svet. Jemu sa ich podarilo prebudiť nejakým kombináciou liekov a zažili fantastické chvíle, že zrazu tí ľudia sa postupne začali hýbať a rozprávať. A to bolo niečo neuveriteľne ťažké a krásne to dabovať, lebo Robert De Niro hral jedného z nich a on sa potom stal ich akoby hovorcom všetkých tých pacientov, ktorých sa podarilo prebudiť k životu. Išli autobusom na výlet, chovali sa úplne normálne. On ich dostal do normálneho života, ibaže nevedel, že tie lieky prestanú časom účinkovať, že ten organizmus sa stane rezistentným a oni sa zase postupne pomaly dostávali späť na tie postele, až skončili znova na posteliach. To bolo veľmi ťažké, lebo to, čo predviedol Robert De Niro, no tak to môže naozaj iba asi on. A tie úžasné momenty, ako sa on prebudzal, ako on lámal tie vety, ako lámal to telo a všetko a postupne išiel plynule a zase z toho plynulého, nádherného človeka sa zase stávala tá žijúca osoba, ležiaca, nehýbajúca sa. A veľmi dojímavé bolo, lebo tam bolo, že nejaký taký, ktorý šiel posúdiť ten experiment, sa pýtal, myslíte, že oni vnímajú, že tu niekto za nimi chodí a to. A Robert De Niro už v tom štádiu, keď odchádzal, vnímame všetko. Hej. A to bolo... Teraz idú slzy von z očí. Rozumiem. No, tak. Ja by som mal na vás strašne veľa otázok, ale pokúsim sa zostručniť to do dvoch, troch. No, skúste. Naozaj, možno, ak bude ešte príležitosť niekedy, tak spravíme časť 2. Nech sa páči. Možno by som začal takou dvojotázkou, že či je niečo, čo ste ľutovali, keď ste dabovali a čo to bolo a v prípade, ako sa vysporiadávate s tým, ak dostanete zlého herca alebo naozaj veľmi zlý výkon a že či sa snažíte tak trochu potiahnuť toho herca a zlepšiť jeho výkon dabingom? Začnem tou druhou otázkou. Je to väčšinou tak, že keď máte prácu na toľko ospevovaných a toľko sledovaných Sancta Simplicissima telenovelách, tak tam sú väčšinou herci, ktorí sú takí, akí sú. Hej? A pomôcť tomu hercovi, aby znel presvedčivo a dôveryhodne v slovenskom dabingu je veľmi, ale naozaj veľmi ťažké. Pretože keď si to vypočujete v tej španielčine, alebo teda v tom pôvodnom jazyku, tak máte pocit, že tam sa pohybujú amatéri. Pritom tam doma to sú veľké hviezdy. Takže s týmto dosť bojujem niekedy, a nielen ja, všetci moji kolegovia, myslím si. A vždy je to obrovská úľava, keď skončí telenovela, že Ježišmaria, toto mám za sebou, ďakujem veľmi pekne. No, našťastie teraz tých telenoviel ma toľko nestretáva, a keď tak len tak okrajovo. A tá prvá otázka, prepáčte. Zrejme asi možno ju prepojíme, aspoň ja predpokladám, či je niečo, čo ste dávali, že to ľutujete aj. Nie. Nie, ale veľmi som sa divil a viac menej som sa hanbil za to, čo musím hovoriť. Harvey Keitel, americký herec, ktorého tiež robievam, hral raz jedného narkomana a alkoholika
chlapa, ktorý bol úplne na pokraji záujmu života. A on sa vysporiadaval so svojím intelektom, ktorý ho niekam vykopol v živote a potom ho skopol osud na úplné dno, tak, že používal neskutočne hrubý a sprostý slovník. A vrchol všetkého bol pre mňa, a to ja nie som ortodoxne veriaci, keď prišiel do kostola a to, čo spustil na tú sochu Ježiša Krista a čo o ňom porozprával, tak to som mal problém vypustiť z úst. A bol som rád, že som opustil štúdio a že s touto postavou som sa nestretol. Potom som sa už stretol s týmto hercom, Harvey Keitlom, viackrát v iných postavách a tam už to bolo úplne iné. Takže ja som len obdivoval ten široký diapazon, ktorý tento herec dokázal obsiahnuť a ja som sa musel tiež nejako snažiť dostať sa do tejto polohy, hoci teda nedobrovoľne. Asi to nepotrebuje bližší komentár. No. A poďme na tú poslednú otázku, ale potom mám pre vás možno trochu záľudnú takú prosbu. Takže tej sa ešte dostanem. No. Poďme trošku sa odkloním opäť od dabingu a poďme na vaše herectvo ako také teraz preskúmať. Vy ste v roku 2013 prijali ponuku práve pre našu televíziu točiť prvé oddelenie, ale počul som, že to nebolo úplne dobrovoľné rozhodnutie, že v čom? Vy ste dobre informovaní. No... Ako sme už povedali, v 92. som sa rozhodol ísť len za mikrofón. A tu zrazu prišla ponuka hlavnej postavy vo vyše 100-dielnom kriminálnom seriáli, ktorý bol za takých podmienok, za akých bol. A tie podmienky mne veľmi nevyhovovali. Ale keďže som dostal istý varovný prst, že my sme ťa tu chceli, aby ťa bolo aj trošku vidno a ty tu strečkuješ a nechceš, tak som potom povedal, dobre, kývol som áno. A bolo to rok a pol alebo 2,5 roka absolútnej straty rodinnej integrácie, pretože natáčalo sa 23 obrazov bežne, denne. A to som stával ráno o 4. Okolo 4:30 som už bol schopný sa začať učiť texty. To bolo väčšinou okolo 30-35 strán textov. O 7:00 som sadal za volant, šiel som do štúdia, o 8:00 sme sa maskovali a o 9:00 bola prvá klapka, niekedy aj skôr. A točili sme do večera do 9:00. No a keď takto žijete niekoľko mesiacov, tak vás to... nie že unavuje, ale prestane baviť a prosto stratíte k tomu vzťah. Lebo toto bolo viac menej neľudské. Ale všetci sme to nejak s odsťou skúsili absolvovať, aj sme absolvovali. No a potom som si dovolil také gesto, že som išiel za dramaturgami a poprosil som ich, že keby ich napadlo, že ešte by ma mali obsadiť, nech zabudnú, že existujem. Tak asi tak. Trochu tu predsa len ďalšou otázkou odľahčím. Čo vaše vnúčata, určite si viem predstaviť, že chcú, aby ste, alebo chceli, aby ste im čítavali? Ako je to v tomto prípade? Je to zábavné, pretože áno, všetky vnúčata, s ktorými môžem byť, vyrástli na tom, že som im čítal rozprávky. Teraz ma ešte čaká jedno najmenšie, to má rok a pol, takže to ešte nejaký čas potrvá, kým si bude pýtať večer rozprávku, ale mám ešte jedno vnúčatko, ktoré má 3 roky a to už začínam mu čítať rozprávočky. Teraz zhodou okolností ich budem mať od budúceho pondelka a od budúcej nedele. Terajšej nedele na 2 týždne u nás doma, tak som zvedavý, ktorému skôr, lebo druhý má 6 rokov a ten si tiež pýta rozprávočky. Ale zábavné na tom je, že keď im čítam rozprávky, aby som ich uspal, tak prvý zývam ja. Tak to je.
opäť na odľahčenie, predtým ako prejdem na tú prosbu, pamätám si takto, ako mne môj otec mal tendenciu si vymýšľať rozprávky vlastné. Hej. Upravoval tie klasické, ako išlo vajce na vandrovku, ale mi rozprával na pokračovanie, ale vždy zaspal. Väčšinou doteraz neviem, ako to s tým vajcom na vandrovku dopadlo, tak uvidíme, oco, ak to sleduješ, tak dúfam, že sa raz dostaneme aj k tomu záveru. No a ja som mal takúto sériu, vymyslel som si absurdné spojenie príbehov o mačičke a medveďovi. A to, ja neviem, či 40 alebo 50 rozprávok som si vymýšľal z hlavy v tom čase, keď som si sadol k tomu chlapcovi nad postielku a začal som rozprávať. A potom som zistil, že taká kniha už existuje. Tak ono aj v literatúre sa hovorí, že už niekto, s akýmkoľvek nápadom človek príde, už niekto to vymyslel pred ním. Áno. A teraz tá moja prosba, pán Rufus, ak vás môžem poprosiť, skúsme si, môžete si absolútne vymyslieť, pretože sám neviem, kedy tento podcast pôjde do vysielania, ale skúste nám povedať na záver takú upútavku na tento podcast. Na tento podcast? Áno, s vami v hlavnej úlohe ako hosťom. No, skúste do kamery. A... Nemám tu typewritera, ktorý by mi to napísal, to si musím vymyslieť a to ja nezvyknem. Tak ideme skúsiť improvizovať, čo poviete. To už nechám absolútne na vás a ja sa potom rozlúčim ešte s našimi divákmi. Tajomstvo dabingu uvidíte o chvíľu. S kým? To sa tiež dozviete o chvíľu. Tak pozerajte na Joj podcast 24. Pán Rufus, veľmi pekne ďakujem, že ste prijali moje pozvanie. A ja ďakujem za pozvanie. A diváci, ďakujem aj vám, že ste s nami pozerali tento podcast a dúfame, že sme vám zlepšili náladu. Dovidenia na budúce. Dovidenia.